V tomto videu vám predstavím úplne novú Audi A5, avšak tá môže mnohých šokovať, jednak svojim dizajnom, ale najmä zmenou označenia. Veď sa len pozrite. Nalejme si čistého vína, pod menom Audi A5 si väčšina z nás predstaví krásne kupé alebo kabriolet. No ale to sa má v dohľadnej dobe radikálne zmeniť. A to až tak, že prestávam závidieť ľuďom z Audi marketingu ich prácu, pretože ich čaká veľmi neľahká úloha. Že aká? Takáto. Audi totiž to kompletne mení svoju stratégiu názvov, mien a označenia modelov. No a tak mi dovolte vám predstaviť novú Audi A5 Sedan. No a tuto za mňou je Audi A5 Avant. V tomto prípade je to už S5. Audi totiž to zavádza systém, keď párne označenia modelov, to znamená, že Audi A4, Audi A6, ktoré tradične si spájame najmä napríklad s dízlovými motormi, budú už čisto elektrické autá. No a nepárne označenia, ako napríklad Audi A5, to je toto, čo máme tu, alebo Audi A7, budú v zásade podobne vyzerajúce auta, ktoré sme doteraz poznali, ale budú mať len spaľovacie motory. To ale nič nemení na veci, že dnes predstavená A5 je vlastne nástupcom klasickej A4. Sice som povedal, že to je zlá správa pre marketérov Audi, ale pre nás ostatných je to dobrá správa, pretože na cestách pribudne toto krásne duo nových aut Audi A5. Je tu niekoľko vecí, čo sa týka dizajnu, na ktoré by som chcel upriamiť vašu pozornosť, a jedna z nich je na boku auta, či už vpredu alebo vzadu. A takto pekne pod svetlom je to vidno. Všimnite si, že konečne aj štandardný model Audi A4 po starom po novom A5 je už taký svalnatý, presne ako máme radi u modelov RS. No a dizajnéri to ináč majú preto veľmi pekné meno Quattro Muscles, teda Quattro svaly. A musím povedať, že pri pohľade z boku to vyzerá famózne. A toto tu pred nami je základný model. Má síce na sebe S-Line, to znamená, že má tie prahy, má trošku iné predný nárazník, zadný, ale ako auto ako také bude vyzerať aj v sérii v základe s týmito širokánskymi bokmi. Joj, veľmi sa mi to páči. No a keď prejdeme túto ku kombíku, teda k Avantu, tak ten dizajnový jazyk je tam úplne rovnaký. No ale toto samozrejme už nie je úplne obyčajný Avant, toto je S5. No a dobrá správa je, že stále tu pod prednou kapotou nájdeme poctivý benzínový 6-válec, tak ako v tomto prípade samozrejme Quattro. To, čo možno niekoho poteší, možno nie, je, že nová A5 už bude len automat, ale na toto sme si už pri VW Group zvykli. Jednoducho o tie manuály už nebol taký záujem ako predtým, takže nedáva to zmysel, aby to opäť alebo stále držali v ponuke. Takže nová Audi A5 bude už len ako automat. No a zastavím sa ešte pri týchto zadných svetlách, pretože tie sú v tomto dizajnovom jazykovo v tejto generácii aut novým poznávacím znakom tejto značky. Jednak ten tvar, ktorý je preťahnutý zo strany na stranu, jednak to, ako sú useknuté tie zadné svetlá, ale hlavne a predovšetkým je to ich grafika. To znamená, že tá grafika bude unikátna práve pre Audi a nie len tá grafika, ako si môžete teraz všimnúť, ona sa mení. No a v tomto prípade vám ukazujem akurát funkcionalitu, ktorá znamená, že ak sa priblížite na križovatke k autu menej ako pol metra, tak automaticky tu nabehnú plné brzdové svetlá, ktoré vám hovoria, že bacha, už bližšie nechoď. No a keď vidíte tie jednotlivé segmenty, ako hrajú vnútri, tak toto dáva obrovské možnosti dizajnérom aj vám ako majiteľovi auta. Ešte by som upriamil pozornosť na ďalšiu vec pri tomto aute, a to sú koncovky výfukov. Za toto Audi obrovsky chválim, že necháva ešte také klasické koncovky, že neschováva tie výfuky, alebo nie sú tam také hnusné plastové atrapy, ktoré teda aj prémioví výrobcovia veľmi často dávajú, ale v tomto prípade to vyzerá veľmi dobre. A opäť prizvukujem, toto je základný model, toto nie je žiadna S5. Nová A5, teda stará A4, má na dĺžku 4,8 metra, narastla teda o 7 cm, rázvor má 2,9, teda narastol o 8 cm. No a povedzme si niečo o motorovej palete, pretože to vás bude určite zaujímať. Ako som spomínal, pri S5 ostávame teda pri 3-litrovom 6-válci, 367 koní, teda 270 kW a 550 Nm. Máte k dispozícii samozrejme dvojspojku, ale v prípade S5 to bude aj mild hybrid, ktorý pridáva ďalších 24 koní v prípade boostu alebo 18 kW. No a keď prídeme k tejto základnej verzii, tak tu môžete mať s dvoma typmi motorov. Je to 2-litrové TFSIčko, teda základný 110 kW, 150 koní, alebo teda silnejší 150 kW, teda 204 koní. Základ môžete mať len ako predný náhon a
a tie silnejšie verzie už aj ako štvorkolku a to isté je aj pri 2-litrovom TDI a samozrejme pri S5. Do budúcna Audi ráta aj s možnosťou plug-in hybridu, ten samozrejme ponúkne dojazd až takmer 100 km len čisto na batérie, no a ten výkon nám tam určite poskočí na 220 a 270 kW. No a už štandardne tu bude samozrejme quattro, aby ste tie kone a newtonmetre dokázali prenášať bezpečne na vozovku. Taktiež som veľmi zvedavý, ako sa popasujú marketéri s touto karosériou, pretože oficiálne sa to volá sedan alebo limuzína. No ale vy keď otvoríte zadný kufor, tak vidíte, že to je liftback. Áno, pri starých modeloch by ešte tu bolo jeden rozdiel a to ten, že okná by boli bezrámové, ale v tomto prípade ako klasicky u A4 máte rám okolo okien. Samozrejme, takýto karosársky variant je omnoho praktickejší ako sedán a stále to vyzerá tak ako nejaké kupé, také prikrčené, svalnaté, hlavne vďaka tým vypúleným blatníkom. Ak by ste chceli vedieť objem batoženového priestoru, tak si prosím nalaďte iný kanál, lebo ja ho samozrejme neviem a pri tomto aute obávam sa, že to nebude najpodstatnejší údaj, kvôli ktorému si budete novú A5 kupovať. To ale kvôli čomu si A5 kupovať budete, tak to je samozrejme komfort, spracovania v prípade S5 aj jazdné výkony. A tu Audi opäť urobilo niekoľko zmien na podvozku, a to napríklad v tom, že teraz bude omnoho väčší rozsah nastavení od toho komfortného režimu až po ten športový. A ten rozdiel má byť naozaj citeľný. No v prípade S5 si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože toto je auto, ktoré vie ponúknuť aj nejaký ten adrenalín a jazdné zážitky za volantom. Inak mimochodom ešte jeden detail. Audi samozrejme stále zachováva tieto strieborné kryty spätných zrkadiel pri S-kových modeloch, ale samozrejme vy si viete zaplatiť aj ten čierny paket, vďaka ktorému sú všetky tie strieborné veci začiernené. Čiže z tohto pohľadu nedokážete povedať, že sa pozeráte na zatiaľ vrcholovú verziu Audi S5. Navyše, keď tu úplne absentujú akékoľvek značiky vpredu, na ktoré sme zvyknutí. A teda jediné, čo vám napovie, že s čím máte dočinenia, tak to sú samozrejme väčšie predné brzdy, ktoré sa aj tak skrývajú za týmito krásnymi diskami. No a vzadu, ako som už teda sa rozplýval nad tými koncovkami, tak v prípade SK sú to samozrejme tieto 4 kanóny a veľmi, ale že veľmi decentný značík S5. No a ja už sedím na palube novej A5 a ak Audi niečo vie a za čo ju fakt uznávam, tak to sú interiéry a musím povedať, je tu toľko krásnych detailov, materiálov, také dobré spracovanie, čokoľvek chytíte, je naozaj že pevné, nič tu nevrzga, čo teda naozaj nie je pravidlo u súčasných automobiliek naprieč trhom, ale v tomto prípade tá kvalita vám naozaj že vyráža dých hneď od prvého momentu, ako si sem sadnete. Toto je samozrejme S5, ktorá je viacej nabušená, to znamená, že mám tu lepšie sedačky, mám tu lepšie čalunenia, ale už aj keď si sadnem do tej základnej verzie, ktorá tu je, a vidíte napríklad to, že Audi sa nebojí experimentovať s materiálmi. Paradoxne máte tam takú klasickú látku ako z gauča starej mamy a vyzerá to fakt dobre. Lebo Audi opäť sa nebalo urobiť ten krok dopredu a použiť takýto materiál aj na čalunení dverí, sedadiel alebo prístrojovej dosky. A za ďalšiu vec si zaslúži obdiv, pretože aj tým interiérom, hoci je ultramoderný, čo sa týka veľkých displejov alebo ovládania, odkazuje na svoje klasické modely. Konkrétne, ja tu vidím odkaz na starú Audi 80, ktorá mala jeden dizajnový prvok, ktorý sa mi strašne páčil. Celá prístrojová doska plynulo nadväzuje aj na čalunenie dverí a na bok auta. Tuto dizajnéri pokračujú ďalej v tejto práci. Ja som sa aj s niektorými bavil a veľmi ich práve potešilo to, že niekto v tom vidí odkaz na tie staré auta, čo mne sa osobne veľmi páči. Hoci dnes teda veľké displeje už nie sú nič extra, majú to takmer všetci na trhu, tak čo ale nemajú všetci na trhu, tak to je to obtočenie interiéru a prístrojov okolo vodiča. V tomto Audi opäť exceluje, pretože aj tento veľký tablet, v realite sú to tablety 2, ktoré sú spojené do také veľkej dosky, ona je zahnutá smerom k vodičovi. Preto Audi ponúka aj príplatkovú možnosť pred spolujazca dať ďalší displej. Teraz si možno poviete, že opäť, no aj tých displejov už nejako veľa, áno aj nie. V tomto prípade totižto spolujazdec môže odbremeniť vodiča od niektorých vecí. To znamená, že ak spolujazdec mu vie pomôcť napríklad s navigáciou alebo s ovládaním hlasitosti alebo výberom hudby, proste tieto veci všetko vie ovládať cez ten svoj dotykový displej. Nová A5, teda pokračovateľ starej A4, príde už koncom roka 2024 a tie ceny nám už boli prezradené, tak majú začínať niekde okolo 45-46 tisíc
Dajte mi vy vedieť, ako vnímate tento dizajnový skok a hlavne túto dosť veľkú zmenu, čo sa týka pomenovaní modelov u Audi. Ja si myslím, že si na to časom zvykneme. Pozrite aj Instagram Volante, veď dávam nejaké fotky z tohto predstavenia. No a nedlho vám ukážem aj ďalšie auto, pretože Audi momentálne zatrúbilo do útoku a to množstvo modelov, ktoré sa chystá v najbližšej dobe ukázať, to až vyráža dých. My tu máme konkrétne dnes 3, no a onedlho uvidíte druhý v poradí. Aký to bude? To je ešte tajné.